tomto videu budeš rád, že žiješ na Slovensku. Predstav si žiť v krajine, kde je ženám zakázané sedieť v aute vpredu alebo šoférovať. Minimálne jedno z toho nechápem. Alebo krajina, ktorá zatýka ženy kvôli umelým myhalniciam. Čo je síce drsné, ale ak je to takýto prípad, tak som za doživotie. A nehovorím tu o Severnej Kórei, ale hovorím o krajine plnej bizáru. Turkmensko. Samozrejme to, čo robilo túto krajinu vždy takú výstrednú, boli jej vodcovia. Napríklad prezident Niazov vymenoval sám seba v roku 1999 za doživotného prezidenta. Nechal sa premenovať na Turkmenbaši ako otec všetkých Turkmenov. Postavil sám sebe sochu zo zlata. Premenoval mesiace a dní v roku tak, ako sa mu páči. Napríklad január, tak ten bol Turkmenbaši. Apríl, tak ten bol Gurban Sultan podľa mena jeho matky. No a napríklad september, ten sa volal Ruhnama. Rovnako tak ako kniha, ktorú sám napísal a nariadil ju povinne čítať vo všetkých školách a štátnych zariadeniach. Neraz tvrdil, že ten, kto prečíta túto knihu, tak skončí v nebi. Horšie je na tom to, že mu to povedal vraj samotný Boh. Zrušil opery, cirkusy, zakázal z nejakého dôvodu zlaté zuby. No a v roku 2006, keď zakázal všetky videohry, tak ho jeblo. Nečakaný srdcový infarkt bol pre ľudí nádejou na lepšie časy. A tak prišiel prezident Berdimuhamedov. Najskôr si nechal postaviť vlastnú sochu zo zlata a mramoru, čo samozrejme ľudia vnímali ako nie príliš dobré znamenie. Potom postavil zlatú sochu svojho obľúbeného plemena spolu s LED obrazovkou, kde sa non-stop prehrávali nejaké milučké videá šteniatok. No a to už vedeli, že sú v piči. Začal v štátnych videách vysielať videá, kde zo seba robil strašného mača. Napríklad ako triafa terče popri bicyklovaní, ako vrhá nožom a tlieskajú mu tam najvyšší predstavitelia armády. Pri zasadnutí vlády raz úplne nezmyselne dvíhal túto zlatú olympijskú tyč. Natočil video, ako zbesilo driftuje pri ohnivej diere a aby toho nebolo málo, tak natočil video, kde rapuje. A celkom kontroverzný bol aj novoročný program v televízii, kde robil DJ-a. A už by si asi mohol tušiť, ktorou krajinou sa inšpiroval film Diktátor. Tento ochránca, ako sa sám nechal nazývať, zakázal v roku 2015 čierne autá. A v hlavnom meste tiež zakázal špinavé autá. Vrcholom ale bolo, a to ste možno aj postrehli, keď zakázal v krajine COVID-19. A to vrátane samotného slova koronavírus, ktoré dal zovšade zmazať. No a ľuďom hrozil zatknutím v prípade, že nosia rúška alebo že vôbec o pandémii diskutujú. Dnes je to presne 2 roky a 1 deň, kedy je hlavou štátu jeho syn a... Čo vám poviem? Šialené zákony stále platia, v krajine je neskutočná chudoba, naproti tomu je hlavné mesto Ašchabat stále vyložené talianským mramorom, ulice a luxusné budovy zývajú prázdnotou, no a čo čaká Turkmensko ďalej, nikto netuší.